Volám sa Matúš Halas a som vedúcim Centra európskej bezpečnosti na Ústave medzinárodných vzťahov tu v Prahe. NATO zohralo kľúčovú úlohu predovšetkým koncom 70. a v 80. rokoch 20. storočia. A to predovšetkým v súvislosti s obmedzením a likvidáciou zbraní stredného a krátkeho doletu. To, čo vo všeobecnosti poznáme pod zmluvou INF, ktorá bola nedávno vypovedaná. Kľúčová úloha NATO spočívala v tom, že európski spojenci alebo európske členské krajiny NATO požiadali a nastojili na tom, aby Spojené štáty rozmiestnili v Európe tzv. Euromissiles alebo tzv. Európske rakety, pod ktoré spadali napríklad strely s plochou dráhou letu Tomahawk odpaľované z pozemných nosičov. Bolo to spôsobené tým, že Sovietsky zväz v tom čase rozmiestňoval a zavázal do svojej výroby, do svojej výzbroje strely SS-20, ktoré ohrozovali celú európsku bezpečnosť a západoeurópske krajiny. Tým, že NATO rozmiestnilo alternatívne, veľmi podobné rakety v západnej Európe, dochádzalo k istému vyrovnaniu ohrozenia, čo dotlačilo v konečnom dôsledku Sovietsky zväz k vyjednávaciemu stolu, výsledkom čoho bola práve zmluva INF. NATO sa nachádza do istej miery v paradoxnej situácii, pretože dôsledkom ruského porušovania zmluvy o likvidácii rakiet stredného a krátkeho doletu a vývoja a rozmiestňovania rakety SSC-8 sa európski spojenci v rámci Severoatlantickej aliancie ocitajú vo veľmi podobnej situácii, v akej boli na začiatku 80. rokov. Opäť hrozí isté rozpolenie v rámci NATO a v rámci bezpečnosti aliancie, avšak paradoxne, na rozdiel od tých 80. rokov, európski spojenci netrvajú na intenzívnejšom zapojení Spojených štátov a rozmiestňovaní akýchkoľvek amerických podobných rakiet. Práve naopak, sú proti tomu, že Američania odstúpili od zmluvy, sú proti tomu, aby boli rozmiestňované akékoľvek americké rakety v Európe. Takže NATO je do istej miery v veľmi prekérnej situácii v tomto prípade. NATO má záujem, alebo by malo mať záujem o tom, aby ďalej pokračoval proces kontroly zbrojenia a udržal sa režim kontroly zbrojenia v Európe práve kvôli tomu, že pokiaľ by sa tento režim úplne rozpadol, čo sa stáva v súčasnosti, došlo by k podkopaniu európskej bezpečnosti a tým by sa NATO ocitlo v o mnoho ťažšej situácii. Uvediem to na príklade súčasných rakiet SSC-8, ktoré Rusko rozmiestňuje na svojom území. Mnohé riadiace centrá, mnohé vojenské základne, mnohé miesta s kritickou infraštruktúrou v západnej, ale aj v strednej a východnej Európe sú v dolete týchto ruských rakiet. A preto má NATO záujem, aby kontrola zbrojenia nejakým spôsobom obmedzila existenciu veľmi podobných rakiet. Či už by došlo k ich úplnej likvidácii alebo obmedzeniu ich počtu, akákoľvek podoba kontroly zbrojenia alebo takéhoto režimu by bola v záujme Severoatlantickej aliancie a zvýšila by bezpečnosť jednotlivých členských krajín.